Poď vyskúšať tento jednoduchý recept na jahodový krémeš. 2 platy lístkového cesta osobitne upečieš tak, že ich prikryješ plechom, aby zostali tenké. Nezabudni naznačiť ryhy na krájanie. Na plnku najprv napučíme vo vode želatinu. Do misky dáme tvároh, šľahačku a pridáme práškový cukor a všetko spolu zmiešame. Trochu plnky odložíme bokom. A teraz si pripravíme jahodový základ. Naň budeme potrebovať liofilizované jahôdky. Tie rozomelieme na prášok a ten zapracujeme do predpripravenej tvarohovej plnky. Dôkladne zamiešame a teraz príde na rad želatína. Spolu s trochou plnky ju nad ohňom roztopíme a potom ju vlejeme do predpripravenej jahodovej plnky. Dôkladne zamiešame a dáme zachladiť. Medzi tým sa nám upieklo cesto na vychladnuté, potom nanesieme stuhnutú jahodovú plnku a navrch ešte vyšľahanú šľahačku. Koláč prikryjeme kúskami upečeného cesta, na to sme si naznačovali tie ryhy, a potom už len povrch ozdobíme roztopenou čokoládkou a natrúsenými liofilizovanými jahôdkami. Tak toto je môj dnešný dezert. Malá obmena klasického krémeša, ale poviem vám, jahodová verzia mu veľmi svedčí. Tak čo poviete, vyskúšate ho aj vy? Celý recept nájdete na mojej stránke www.sistersbakery.sk a ja sa poteším, keď mi dáte follow pre ešte viac dobrých receptov. Nech vám s nami chutí.